priatelia, vítajte v hudobni na Jimmy Market. Dnes vám chceme predstaviť toto veľmi pekné, vkusné, ľahké, kompaktné ukulele značky Stag typ US Night. Je to taký matný povrch, ktorý sa veľmi dobre drží. Určite na ňom budú vidieť menej škrabance. Možno zase trošku naopak budú na ňom vidieť nejaké mastnoty. Ale je veľmi vkusné, aj tie čierne struny ho celkom tak dotvárajú, tak také eleganciu mu dávajú. Čo ma na ňom zaujalo, je taký klasický príjemný zvuk. Ladiace mechaniky docela dobré sú na tú danú cenovú kategóriu. Trošičku by som možno, že k nej dal nejakú ladičku, lebo sa stále ešte jemne rozlaďuje, lebo som tam čerstvo natiahol struny. Takže toto akurát by som tak vychytal, že klipovú ladičku k nej vždycky mať po ruke, aby človek pekne a rýchlo dokázal to ukulele naladiť. To znamená niečo takéto podobné, hej, štvrtá struna G-čko, C-čko, E-čko, môžeme trošku doladiť. Vidíte, že ja som si pred hrou naladil, teraz sa jemnúčko pohlo, A-čko, zase trošičku dáme hore. U ukulele, ktoré je v kategórii povedzme okolo 100 euro, sa takéto niečo nestane, samozrejme bavíme sa o cca 40 eurovej záležitosti, čiže je to prípustné, je to dovolené. Čo je ešte veľmi dobrou devízou tohto ukulele, je rozhodne takýto pekný, príjemný bug, čierny takýto batoh. Jednoduché, hej, toto rúčka, zo spodu takýto zips, je bez polstrovania, čiže vám veľmi základne ochráni nástroj. Čo vám ešte doporučujem, je rozhodne nejaká učebnica, pretože to ukulele je ladené inak ako nejaká akustická gitara a samozrejme má ešte 4 struny. Čiže niečo takéto, Ondrej Šárek, škola hry na ukulele. Je to niekoľkostranová publikácia, ktorá je veľmi dobre hodnotená a užívateľia majú k dispozícii aj takéto CDčko. Čo vám ešte doporučujem, rozhodne okrem ladičky myslieť na struny, pretože sú to nylonové struny a počasie strácajú zvuk, čiže na to treba myslieť. Nezlaknite sa, ak by vám to ukulele neladilo počase. To je normálna vec. A ďalej, keď tak sledovať nejaké YouTube kanály, nejaké YouTube školy, lebo sú tam veľmi dobré rôzne rady a verím, že vám to pomôže. Aj naši zákazníci si to veľmi pochvaľujú. Takže toto je Stag US Night ukulele. Ak by ste mali hociaké otázky, napíšte nám pod video, radi vám my zodpovieme. Všetko dobré.